Ahoj priatelia, teším sa, že sa opäť vidíme a že ste sa rozhodli pustiť si toto video v rámci Verím, veríš, veríme dnes na tému Advent. Ak sa teda možno chcete nechať troška niečím inšpirovať a povzbudiť, ako lepšie prežívať tento adventný čas, sledujte ďalej. Takže poďme k dnešnej téme Advent. Čo to znamená Advent? Slovo advent znamená príchod Mesiáša, príchod Pána Ježiša, príchod Božieho Syna. A tento príchod sa nám spája s očakávaním a prípravou na tento jeho príchod. A poznáme také, by som povedal, že viaceré druhy adventov a tým prvým je náš osobný advent. Čo to je osobný advent? Je to tá moja celoživotná príprava na stretnutie s Mesiášom, teda stretnutie s Pánom Ježišom. My by sme sa celý život mali pripravovať na toto stretnutie s ním, aby sme mohli predstúpiť pred jeho tvár, aby sme sa s ním mohli stretnúť, aby keď raz zomrieme a každý jeden z nás zomrie, aby keď príde pred Pána Ježiša, aby Pán Ježiš mohol povedať, vojdi do môjho kráľovstva, zaujmi svoje miesto, ktoré som pre teba pripravil už od stvorenia sveta. Druhým takým adventom je advent historický, teda je to tá historická skutočnosť, historická udalosť, ktorá sa stala, ktorá je zaznamenaná, že Pán Ježiš, Boží syn, Mesiáš sa skutočne narodil a toto dlhé očakávanie sa aj naplnilo. Kde sa asi tak začalo toto očakávanie, už vlastne tá tzv. Prvá radostná zvesť o Mesiášovi je už hneď na začiatku Biblie, hneď na začiatku ľudského stvorenia. A je to v tzv. Protoevangeliu, keď Adam s Evou zhrešili a Adam sa pred Pánom Bohom hanbil a skrýval sa a Boh ho vyhľadal a pýtal sa ho, prečo sa skrýva a čo to urobil. A on povedal, že žena ma naviedla, ktorú si mi dal. A Pán Boh sa pýta ženy, čo si to urobila, prečo si to urobila. A Eva hovorí, posúva to zase ďalej, had ma naviedol. A Pán Boh had to už nemal na koho hodiť a Pán Boh hovorí hadovi, pretože si to urobil, ustanovujem nepriateľstvo medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšľape hlavu a ty mu rozdrvíš petu. Kto je týmto potomstvom tejto ženy, ktoré má rozdrviť tú hlavu pekelného hada? Je to Ježiš Kristus, je to Boží syn a teda je to prvá zvesť o ňom ako o Mesiášovi, ale sme to zároveň aj my všetci, ktorí sme v neho uverili, ktorí ho počúvame, ktorí ho nasledujeme, ktorí sme dostali ducha jeho adoptívneho synovstva. A neskôr ľudstvo nekráčalo po Božích cestách, robilo hrozné veci a naozaj upadlo do naozaj ťažkých hriechov a Pán Boh musel zaplaviť svet a ľudstvo na zemi sa opäť rozšírilo, ale ľudia zase Pána Boha nehľadali, vytvárali si svojich vlastných bohov podľa svojich vlastných predstav a podľa svojich vlastných chúťok a naozaj stovky, tisíce rôznych bohov si vytvorili v týchto pohanských náboženstvách a môžeme povedať, že naozaj také skutočné práve poznanie Boha, taký, aký skutočne je, vlastne sa na zemi opäť vytratilo a tak Boh si vyvolil Abrahama, ktorého rodina bola tiež výrobcom takýchto bôžikov, ale Boh vidí do srdca človeka a vidí, kto má úprimné a otvorené srdce. A tak si vyvolil Abrahama a povedal mu, odíď od svojho príbuzenstva, od svojej rodiny a chod do krajiny, ktorú aj zo svojej zeme, a chod do krajiny, ktorú ti ukážem. A Abraham Bohu uveril, čítame vo svojom písme, a vydal sa na túto cestu a to sa mu počítalo za spravodlivosť. A preto mu Boh dal prísľubenie, že ja rozmnožím tvoje potomstvo prenáramne, že ho bude ako hviezd na nebi a ako piesku na dne morskom.
A povedal mu, a v tomto tvojom potomstve budú požehnané všetky národy zeme. Takže opäť, kto je týmto potomstvom? Týmto potomstvom je to opäť Mesiáš, očakávaný Mesiáš, Ježiš Kristus, ktorý mal prísť a spasiť svet, spasiť všetkých ľudí, aby sa uskutočnilo to, čo povedal už v tom tzv. Protoevangeliu. A keď neskôr Izraeliti našli útočište v Egypte a potom Egypťania si ich neskôr zotročili a Boh ich z tohto otroctva vyslobodil a vyviedol ich na púšť, kde pre ich tvrdé a nepodajné šije ich vodil 40 rokov a potom ich voviedol do zasľúbenej zeme a keďže tá bola obývaná, dali mnohé víťazstva a týmto veľkým kráľom, ktorý dosiahol tieto víťazstva, bol kráľ Dávid a keď už mali pokoj od všetkých okolitých národov, tak kráľ Dávid mal veľkú túžbu, aby Bohu postavil dom. On si povedal, veď ja bývam v cedrovom dome z cedrového dreva a archa zmluvy, kde Boh prebýval, tak Boh prebýval v tejto arche iba v šiatrovom stane. Ale Boh poslal proroka Nátana, aby mu povedal, to ty chceš postaviť dom mne, to ja postavím dom tebe. Ty keď sa uložíš svojim otcom, ja po tebe z tvojej útrob ustanovím potomka, ktorý môjmu menu postaví dom, ja mu budem otcom a on mi bude synom. Jemu dám kráľovstvo, upevním ho a jeho kráľovstvo bude trvať na veky. A týmto kráľom, týmto synom, ktorého kráľovstvo bude trvať na veky, opäť je to ten očakávaný Mesiáš. A neskôr mnohí proroci ako Izaiáš, Jeremiáš, Ámos a mnohí ďalší ohlasujú príchod tohto Mesiáša a povzbudzujú ľudí, aby verili, aby mali dôveru, že Mesiáš príde, pomôže im, vyslobodí ich a opäť ustanoví kráľovstvo Izraela. A keď pred 2000 rokmi prišiel anjel Gabriel k Panne Márii, aby jej zvestoval túto radostnú zvesť o príchode Mesiáša, hovorí, neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Tak to je to, čo Pán Boh už povedal, vlastne prislúbil už kráľovi Dávidovi cez proroka Nátana. Čiže toto je ten historický advent, ktorý sa uskutočnil a naplnilo sa toto očakávanie vyvoleného izraelského národa. Ďalej poznáme liturgický advent, ktorý práve prežívame, teda to je adventný čas, adventné obdobie v rámci toho liturgického roka, kedy sa pripravujeme na slávenie Vianoc, teda slávenie narodenia Božieho Syna Ježiša Krista. Ale tu by som možno tak povedal, že je tak si možno dôležité uvedomiť, že ono sa ten príchod, to naše adventné očakávanie nekončí tými Vianocami, tým narodením malého Ježiška, že to je vlastne len začiatok. Ono veľakrát to chodí medzi nami tak, že ten malý Ježiško je taký malúčký, zlatúčký, bezbranný a nám sa tak veľmi páči proste. Lebo ešte je taký nevinný, bezbranný, nič nehovorí, nevie hovoriť, ešte neotvára ústa proste. Ale z toho malého Ježiška sa stane veľký Pán Ježiš, teda ten príchod, to je začiatok, tým narodením, týmto začína. Ale z malého Ježiška sa stane veľký Pán Ježiš, ktorý nám má čo povedať a ktorý voči nám hovorí konkrétne slová, ktoré my by sme mali prijať do svojho srdca a do svojho života. Takže to je liturgický advent. A
A potom poznáme tzv. Eschatologický advent, teda to je príchod Pána Ježiša Krista v jeho sláve na konci sveta. A bude to ten Boží súd, kedy Pán Ježiš oddelí jedných od druhých a jedných si dá napravo, druhých naľavo, kedy bude spravodlivo súdiť všetky národy zeme. A my sa takisto by sme sa mali pripravovať na tento príchod Pána Ježiša Krista na konci sveta v jeho sláve. A Panna Mária nám v tomto čase nám hovorí, že by sme mali skutočne s takou vierou vlastne prežívať aj tento eschatologický advent a hovorí nám, že ten čas je blízko a hovorí dokonca, aby sme s vierou ohlasovali, že Ježiš Kristus prichádza vo svojej sláve. Možno niekto povie, že je to nejaké strašenie, že nemám proste, aby sme sa báli, ale my sa nemáme báť. Pre nás tento príchod, tento koniec sveta, ak v Pána Ježiša veríme, príjmeme ho a sa pripravíme, sme pripravení, tak sa nemáme čoho báť. Je to čas, na ktorý by sme sa mali tešiť a my tou láskou by sme si ho mali vlastne akoby privolať a v tých našich srdciach vlastne vytvoriť akoby takú kolísku pre ten jeho návrat sláve, aby on kde mal prísť, vytvoriť mu taký domov, ako v tej betlehemskej maštalke. A možno to bude jeden deň, možno to bude týždeň, možno to bude mesiac, možno to bude rok, 10 rokov, 100 rokov, nevieme, nie je podstatné. Aj proroci, keď ohlasovali ako taký veľmi blízky príchod Mesiáša, trvalo to stovky rokov, ale to nie je podstatné. Podstatné, aby my sme mali naše srdcia otvorené. Ale čo teraz? Tak môžeme si povedať, tak ja som bol na svätej spovedi, som v milosti posväcujúcej, tak ruky čisté, mám vybavené, môžem sadnúť, láhnuť do gauča, do sedačky, vyložiť nohy na stôl, pustiť televízor a odpočívať. Duša, odpočívaj, som pripravený. Takto by to asi nemalo byť. Pretože aj Panna Mária nám dnes hovorí a vyzýva nás to aj k tomu aj to Božie slovo v tomto liturgickom čase, v liturgických čítaniach, ktoré si čítame. Napríklad aj o Jánovi Krstiteľovi, ktorý ohlasoval: pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Čo je vysoké, nech sa zníži, čo je nízke, čo je hlboké, nech sa dvihne, aby tie Pánové cesty boli priame, aby Pán Ježiš mal cestu v tomto svete, v našich srdciach, kadiaľ prísť, aby sme boli pripravení. A Panna Mária nám hovorí, že aj my sa máme stať akoby takýmito Jánmi Krstiteľmi, že aj my sa máme stať ohlasovateľmi tohto jeho príchodu. Teda nie len, že som vybavený, ja som pripravený a môžem odpočívať, ale my máme pozbudzovať aj druhých ostatných ľudí k tomu, aby sa aj oni pripravili. A ako to robil Ján Krstiteľ? Robil to jednak tým, teda, že vyzýval ľudí k tomu, oznamoval im to, ohlasoval, že Mesiáš prichádza. A zároveň to robil tak, že vyzýval k obráteniu. Tie srdcia pripravujeme tým, že sa obrátime, že sa obraciame, meníme náš život. A pozývame k tomu aj druhých a zároveň Ján Krstiteľ vyzýval k pokániu. Hovoril: robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. A krstil dokonca krstil krstom pokánia, čo bol začiatok ich cesty obrátenia. A možno by som ešte tak povedal, že asi nie je nič lepšie, ako prežívať advent s Pannou Máriou, ktorá je, ako bola matka prvého adventu, je aj matkou jeho druhého adventu. A nikto nám nepomôže naozaj lepšie prežívať tento advent a lepšie sa pripraviť na príchod Pána Ježiša, na slávenie Vianoc. Na to, aby sme ich prežili skutočne s vierou a s láskou.
A my sa najlepšie pripravíme na toto slávenie narodenia Božieho Syna tak, že budeme nad ním rozmýšľať, že budeme v jeho prítomnosti, že budeme v jeho láske, že investujeme ten náš čas do toho, aby sme boli s ním. Že naša duša, naše srdce, naša myseľ budú pripravené na to, aby sa tam v obrazne mohol tento Boží Syn opäť narodiť. A aby to nebol len malý bezbranný Ježiško, ale aby sme ho vo svojom srdci potom aj živili, aby sa z neho mohol stať dospelý Pán Ježiš a raz hodine v skúške a aj pri jeho návrate v sláve, aby sme mohli obstať. A tak vám prajem, aby sa vám darilo tento advent prežívať skutočne s veľkou láskou, aby ste mu otvorili svoje srdcia a aby ste sa stali aj takými apoštolmi tohto jeho druhého príchodu. A vidíme sa na budúce.